5 eur, kamoško. Čo, za toto? Si šiba? Dobre, tak 3. Ahoj, počúvaj, nemáš mi požičať desinu? A na čo? Však to je jedno, ne? Ale tak ti to potom... Počúvaj, moja milá, toto rieši všetko. A teraz je to v akcii. Ako pre teba za 10 eur. Čo? Veď si povedal, že za 5 a potom za 3. No dobre, ale ty si od nej desinku pýtal, nie? Akože? No akože, dobre, pozrite sa. Dám vám 2 za 7, hej, a pošerujete si. No pozri, ty sa nechceš zbaviť tých výrážok, čo máš pod vlasmi. Počúvaj, už to kúpila aj Soňa z Quinty na tvojom mieste, aby som neváhal ani chvíľu. To je aj na exém? Na exém? To je na všetko. Ale hlavne to je na oblasť tretieho oka. Čo? No lebo uzdravenie začína kde? V treťom oku, nie? Počúvajte, vy si to natriete na čelo, otvorí sa vám a uvidíte, čo ste v živote nevideli. Kde si musíš videla, tak dobre, si to podelíme, nie? Tak. Dobre. Natrite si to na seba, hej. A ucítite to prepojenie s vesmírom normálne. To zažijete slnko v sebe. To podľa váš, normálne to ide podľa vášho znamenia. Kokos, to čo sa nám dá? Strašne to štípe. Strašne to smrdí. Čo sa tu deje? Čo to je? Kámo, to si dal do toho slnku. Tešo, čo sa tu deje? Ty si nepovedal, že tie guenové mastie sú zázračné. Je temská otcová masť, odkiaľ to máš? Tvoj tvoje práve povedal, že sú zázračné. Bože, vy ste taký strašný debilí, každá masť je pre nikoho iného. Toto sú len bázy, toto je metalová masť a prichladnutie. Čo to je? Ježiš, prestaň hysterizovať. Zožente mlieko. Môžem, ale tak toho nebudeš piť. Ela, to čo sa tu deje? Potrebujeme mlieko. V chladničke, v zborovni nejakej. Dušan, prosím, nejaké prinies. Prosím, zachovajte pokoj, áno. No a to som si myslel, že tu ľudí vychovávame ku kritickému mysleniu. No to je čie? To je Ohringena. Nič s tým nemá. Doniesol to Dežo do školy. Boha živého, to vám dali rovno do očí, ale čo? Rýchlo. Malé servitky. Ja nejaké prinesiem, áno? Takže dobre, hlavne krok.